Občanské združenia Tota agentúra v roku 2014 pripravila program divadelné predstavenie piesu Pripovídka z Lisa. Ten projekt sme pripravili s finančnou podporou Úradu vlády Kultúra národnostných menšín 2014 a bude odprezentované toto predstavenia v rámci Rusinského festivalu 2014 vo Svidniku. Pripovídka z Lisa vychádza z knižky Poďte deti, što vám povím a hovorí, je to taký malý príbeh o žvierátkach v lisi. Môže malá Murianočka, onej plače. Gazda vede vivci i barano. Stamto je lisa strana. Tam, kde tráva najsvačnejšia, všetko len tam ráno spíše. Príbeh sa začína uprostred lisa, kde sa stretnú dva dravci a dohovárajú, jak toto potravu zabezpečiť. Líška povedať, že ona pôjde na gazdivský dvor a tam gazdovi ukrade nejakú kuročku a vlk šarechtuje za bačom, že by mu zobrati nejakú vivcu alebo barana. Medzi tým sa odohrávajú také scény v lisi, kde sa stretávajú žvierátka, sú tam monológ a dialóg na základe tej knižočky, Poďte deti, što vám povím. A toto dialóg a monológ sú všetko v takých rimovaných básniach. Na kryločkách farbu duha zletil rivnokú cvinočku, pociluval fialačku. Pointou je, tak jak v každej pripovídky, že dobro vyťazí nad zlom. Hlavným cieľom našeho projektu bolo predstaviť deťom divadelné predstavenie piesu v rusinskom jazyku. Żeby naše ditočky mohli aj takýmto spôsobom rozvívať, osvojovať si rusinský jazyk, prezentovať ho. Zároveň je tu taká interakcia medzi publikom a medzi hercami. To znamená nelen tú hru odohrať v rusinskom jazyku, deklamovať, ale aj tá druhá strana počúvať rusinský jazyk, vnímať ho a takisto môže sa učiť novým rusinským slovičkám, že by sme tu mohli u našich detí vzbudzovať hrdosť na svoj rusinský pôvod a že by sme mohli proste napomáhať usvedomľovaniu si svojej rusinskej identity. Chcela by sa srdečne poďakovať celému týmu, ktorý pomôže zrealizovať túto našu myšlienku, túto našu dumku, Pripovídka z Lisa, a to hlavne základnej umeleckej školy vo Svidniku na čele s pani direktorkou Žanet Pichaničovou, ktorí vyšli v ústrety nám a pomohli nám toto všetko zrealizovať. Hlavnou režisérkou celého divadelného predstavenia je pani Darinka Marková. Hudbu pripravil a celé ozvučenia pripravil a staral sa pán Marian Cuprišin a scénu výtvarne navrhnul, zrealizoval, upravil rekvizity pán Vladimír Makara. Im všetkým patrí moje poďakovanie. Najväčšie poďakovanie samozrejme patrí aj malým ditočkom, ktorí s veľkým nadšením, s veľkou radosťou pristupovali ku naštudovaniu tej hry, prekrásne sa naučili bišidovať po rusinsky, deklamovať, hrať. Za to im patrí veľká vďaka, že nám prinesli takúto hru na scénu, z ktorej sa môžeme potišiť. Máme pozvané materské a základné školy,
ktoré budú mať možnosť túto pripovídku vidieť a dúfame, že do budúcna neostane len v múroch tejto školy, základnej umeleckej školy, ale že budeme mať príležitosť s tou pripovídkou Šapotín prezentovať aj kde ďalej, možno na nejakých súťažách, alebo možno budeme predstaviť do nejakých ďalších škôl, materských škôl, základných škôl v rusínskych selách na Slovensku.